Ahojte a vítajte na mojom kanáli a dnešnom výklade kariet. Srdečne vás pozývam na intuitívny výklad. Poďme sa pozrieť hneď, čo vám karty chcú povedať. Tak najprv si vyťahnem z orákula magické dimenzie. Aká tu bude správa pre niekoho z vás. Výklad si nájde tých, ktorí to majú práve teraz počuť. Nemôže rezonovať s každým. No dobré. Tak. Potom sa pozriem aj na spodok. Takže idem si vybrať ďalšie kartičky. Mám tu orákulum šamanského snenia. Samozrejme, nezabudnite mi dať potom do komentára vedieť, či to bol výklad pre vás, či s vami rezonoval, alebo by ste si želali, aby sa to takto splnilo, ako v tomto výklade práve vám. A čo sa to bude vlastne týkať, sa dozviem z týchto kariet, pretože ani ja netuším. Aha, wow. Tak, toto bola ešte spodná karta, tak si to tu samozrejme dám. Áno, a ešte mám tu orákulu mystických momentov. Dobre, z týchto si nebudem veľa ťahať. Tak, no, poďme postupne na to. Takže mám tam kartičku, ktorá vyšla vám prvá, magické ríše, viera, presvedčenie a spoločné tvorenie. Čiže majte vieru. A buďte presvedčená o vašom sne napríklad, keď niečo chcete, aby sa vám splnilo. Je dôležité naozaj, aby ste si tú realitu alebo ten sen plnili, čiže začali ho plniť a tvoriť tú budúcnosť. Preskúmajte si samozrejme všetky podrobnosti, čo k tomu potrebujete, aby ste dosiahli svoj cieľ. Keď sa to týka vzťahov, na čokoľvek ste zameraná, na vzťahy, na prácu, na financie, akúkoľvek oblasť v živote, preskúmajte si všetky podrobnosti a detaily. Musíte byť smelá. Čiže preskúmajte to neznámo, ktoré vás ešte brzdí od toho vášho sna. Od uskutočnenia vášho sna. Čiže máte naozaj neobmedzené možnosti, nemusíte sa báť vkročiť naozaj do takej novej ríše, magickej ríše, pretože naozaj život je vlastne jedna veľká mágia a vy máte jedine ten kľúč od naplnenia svojich snov alebo toho, čo si naozaj v tom živote želáte, čo ste si vysnívali, možno vymodlili. No, takže získanie rovnováhy, to je naozaj váš cieľ. Aby ste sa dopracovali k tomu, čo chcete, musíte byť v pohode sami so sebou. Až potom budete v pohode so svojím životom. Čiže musíte byť vyrovnaná alebo vyrovnaný. Čiže ak naozaj tam balansujete alebo nie ste presvedčení o niečom alebo sa o niečom rozhodujete, neviete sa rozhodnúť, čo máte urobiť, ktorou cestou ísť, ktorý krok je ten správny urobiť. Jednoducho je tu veľmi dôležitá vyváženosť a vaša rovnováha. A naozaj musíte vedieť, čo chcete. To je na prvom mieste. A potom môžete ísť za tým. Áno, je tu veľmi dôležitá rezonancia. Takže ak rezonujete s nejakým človekom,
ak sa to týka vzťahov, ak sa to týka práce, financií. Čiže vy musíte byť na tej jednej vlne. Áno, čiže keď sa to týka vzťahu, takže s tým človekom musíte byť naozaj na tej jednej vlne, aby sa vaše frekvencie spojili, aby ste sa naozaj našli, aby to bolo dokonalé spojenie. Čiže aby ste si nepriťahovali človeka, ktorý k vám nepatrí, alebo ktorý bude toxický, ktorý nebude pre vás vhodný. Takže je tu veľmi dôležitá vzájomná rezonancia, také zosúladenie sa. Presne tak. Niekto z vás môže byť v takom ako keby nastavení, že neuznávate samých seba. Hej, buď vám chýba nejaká sebahodnota, sebavedomie alebo sebaláska. Niečo z toho vám chýba. Takže sa cítite naozaj ako nejaká vydedená, hej, bo mám tu naozaj kartičku vydedená dívka, čiže dievča, neuznávané ja, áno, čiže neuznávate ako keby samu seba, cítite sa naozaj taká vydedená. Keď pozerajú páni, tak si prosím len otočte, ja hovorím v ženskom rode, áno, keďže tu vidím také karty. No, samozrejme, kto z vás túži po rodine, po domove, po takom zázemí, tak naozaj tu vidím, že vaše srdce sa otvára a môžete naozaj mať domov, šťastný domov, čiže vytvoriť si ho buď s nejakým človekom, alebo mať proste pokoj v rodine, ten kľud, ktorý potrebujete a tú harmóniu. A je tu dôležitý súcit, hej, súcitiť s tými ľuďmi, s ktorými žijete, s ktorými bývate. Takže navzájom sa tak rešpektovať. Takže dôležitý je ten rešpekt a súcit a vo vašom srdci zavládne pokoj, láska a vyrovnanosť a tá harmónia. Takže keď sa to týka naozaj rodiny alebo vzťahu, ktorý už máte, tak toto všetko vlastne tam zavládne. Hej, taký pokoj, kľud a láska. A keď potom túžite, tak k tomuto vlastne smerujete. Ak to bol váš cieľ, alebo ak to bol váš sen, mať ako keby naplnený vzťah, tak k tomuto naozaj smerujete. A nebojte sa v tom živote prežívať dobrodružstva, byť hravá, objavovať proste nové veci, nové situácie, treba ísť niekam na nové miesta, kde ste ešte neboli. Takže nemusíte sa nejako obmedzovať, že musíte stáť na jednom mieste, že sa nemôžete nejako pohnúť ďalej, ale vy máte mať dobrodružnú povahu, dobrodružného ducha, lebo vo vás to je. Aj keď možno sa cítiť alebo tváriť tak nevinne. Hej. Ale vy potrebujete byť hraví. Nech ste v akomkoľvek veku. Hej. Čiže nie len mladí, hej, majú právo byť taký dobrodružný, hravý a objavovať svet, ale týka sa to každej vekovej kategórie. Takže toto tu naozaj je dôležité, aby ste pochopili, aby sa proste váš ten život zlepšil a naozaj smeroval k tomu lepšiemu a šťastnejšiemu životu, lebo vy si to určite zaslúžite. Dobre, tak idem sa pozrieť na tie kartičky orákulum mystických momentov. Tu mám. Takže čo je tam teraz dôležité ešte vedieť? Moc, zodpovednosť, osud. Takže táto kartička tejto morskej panny, vy máte moc rozhodnúť o osude, presne tak, v svojom osude a možno, že aj osude partnera, s ktorým sa zblížite alebo ktorého už máte, pretože táto morská panna tuto na obrázku má tú loď, takže táto morská panna rozhoduje vlastne o osude tej lode, tej posádky, ktorá je na lodi, pretože má v ruke naozaj ten
tú kotvu, hej, s tým lanom. Takže čo sa rozhodne urobiť vo vlastnom živote? Utrpela veľkú stratu, bude pokračovať v kolobehu bolesti alebo dovolí uzdravenie a milosť upokojiť body. Vidíte? Takže tak, ak vy ste naozaj prešli v živote nejakou stratou, utrpeli ste tam stratu nejakého človeka, alebo sa vám proste rozpadlo niečo, trebárs ste stratili aj prácu. Takže nemáte pokračovať v tom kolobehu. Je to na vás. Lebo naozaj budete sa krútiť len v kolobehu bolesti, ale vy jednoducho máte uzdraviť a upokojiť tie vody. A dostanete ako keby milosť od osudu, od vesmíru. Wow, to je nádherné. No, ďalej máme tu dotknúť sa neba, pozrite. Čiže máte to na dosah ruky. Všetko. Po čom siahnete, bude sa vám dariť. Takže možno momentálne ste takí strátení v myšlienkach, v izolácii. No je to vaša ako keby svätyňa, vy sa tam cítite bezpečne na mieste, v ktorom ste trebárs a bojíte sa vykročiť naozaj za tým dobrodružstvom, ale nemáte byť len v tých myšlienkach a v izolácii, pretože toto dievča drží jeden zo svojich vrkočov ako záchranné lano, ako by čakala, že sa k nej niekto vyšplhá. Čiže aj vy ako keby čakáte na svojho princa. Hej. Niekedy ste tak ohromení vašimi pocitmi a vnemami, že unikáte do stavu stiahnutia sa a odlúčenia. Pre iných ľudí je ťažké vás tam proste nasledovať, pokiaľ im nedáte znamenie, že sú vítaní. Áno, čiže niekto z vás, alebo niektorí z vás môžu byť uzavretí, môžu byť naozaj v tej izolácii a k vám sa nevedia dostať tí druhí. Čiže ak naozaj túžite po partnerovi, tak sa k vám nevie dostať. Musíte mu dať nejaké znamenie, že je vítaný. No mne toto pripadá, no keď ste žena, toto môžete byť vy a tu je už ten partner a mne to tak príde, že hej, on sa naozaj má vyšplhať k vám. Ako po tom lane. Veľmi zaujímavý výklad a veľmi pekne vám tu zobrazujú to karty, takže vy môžete byť v tejto energii, ale samozrejme aj ten človek, ako keby skrytý pod tým dážnikom. No ale je to vlastne aj taká ochrana. Vy sa tak chránite pred tými vonkajšími vplyvmi, možno, že aj tými druhými ľuďmi. Áno. Ale je dôležité, aby ste ako udržiavali tie priateľstva, hej, aby sa o vás mal kto postarať, keď to budete potrebovať. Takže presne tento muž rád pomôže. Mne to príde tak, že áno, tento muž vám pomôže a ide za vami sa ako keby vyšplhať. Takže je optimistom, že jeho malý dážnik je dostatočne dobrý na to, aby ochránil toho vtáka pred dažďom, pretože naozaj ten vták je tu obrovský oproti toho muža. Je to skutočný priateľ, ktorý si uvedomuje silu pomocného dotyku alebo úsmevu, ktorý niekomu rozjasní deň. Na oplátku je odmenený výbuchom farieb vo svojom vlastnom živote. Takže tento muž naozaj si ako keby verí a bude to človek veľmi ochranárskeho typu, takže bude sa o vás naozaj starať, je tu súcit, je tu priateľstvo, je to krásne. Takže áno, toto je tak obrazne tu ukázané, takže aby ste to pochopili, pretože to sú karty naozaj mystických momentov. Takže takéto mystické momenty sa môžu diať vo vašom živote. Ja si myslím, že je to prekrásne, nádherné. Čiže niekomu tu ide naozaj vzťah, láska, proste človek, na ktorého ste čakali. Niekomu sa tu naozaj zlepší tá situácia doma, hej, buď s bývaním alebo v rodine. A
naozaj tak zharmonizujete svoj život, dá sa to všetko do poriadku. Ja vám to naozaj všetkým želám, aby sa naozaj tento výklad splnil, lebo je veľmi krásny, pozitívny. Budem rada, keď mi zanecháte v komentáre. Budem vám veľmi vďačná, keď mi dáte like a odber na môj kanál. Ak by ste chceli pozerať moje ďalšie videá, tak si zapnite upozornenia, zvonček. Budú vám chodiť ďalšie moje výklady v pripomienkach. Kto by mal záujem sa pozrieť na vašu súkromnú situáciu v súkromnom výklade kariet, môžete ma kontaktovať. Môj kontakt nájdete pod môjim videom a pod každým videom. Napíšete mi mail a môžete si objednať takýto videovýklad presne na vaše otázky, na vašu súkromnú situáciu. Takže už sa na vás teším na budúce pri mojom ďalšom a novom výklade kariet, ktorý pre vás budem pripravovať. Prajem vám všetko dobré a majte sa krásne.